dnešným webinárom. S tým, že dnes sa budeme celý čas baviť o doprave, konkrétne o dopravnom projekte Skyway. Moje meno je Jozef Ileš a so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už viac ako 3 roky. Za ten celý čas som si o tom naštudoval veľmi veľa materiálov, pretože teraz v dnešnej dobe už je o tom dosť veľa informácií na internete, na rôznych stránkach, či už oficiálnych, alebo aj neoficiálnych. Je veľa článkov, videí a tak ďalej, čiže pokúsim sa vám povedať tú podstatu za dnešnú hodinku. No a aby som trošku priblížil, tak na začiatku sa pozrieme celkovo na tú dopravu, kde smeruje doprava, aká je aktuálna situácia, prečo práve Skyway prichádza v tú najvhodnejšiu dobu na ten trh, aké výhody nám poskytuje Skyway doprava, čo všetko sa momentálne pripravuje a bude riešiť v najbližších mesiacoch, prípadne rokoch. No a celkom na záver sa pozrieme aj, aká príležitosť sa tu ponúka aj bežným ľuďom, pretože ktokoľvek môže podporiť tento zaujímavý projekt a potom z toho dlhodobo profitovať. Takže určite najzaujímavejšia časť bude na konci, ale poďme pekne po poriadku. Najprv tá dopravná situácia v súčasnosti. Tým, že žijeme na Slovensku, tak všetci zažívame, čo sa tu deje, hlavne posledné roky, že tých aut máme stále viac, diaľnice sa budujú veľmi pomaly, takže určite už tá premávka nie je taká plynulá ako niekedy. Taktiež, čo si všímam, že máme stále viac kamiónov na cestách a mňa čo najviac prekvapuje, že už je úplne bežné, že nám meškajú vlaky. Ja som cestoval pred vyše 5 rokmi pravidelne aj vlakmi a vtedy to fakt bolo výnimočné, aby nejaký vlak meškal. Teraz už je to úplne bežné, čo mňa osobne veľmi zaráža a ak si človek plánuje nejaké veci a cestuje vlakom, tak sa nikdy na to nevie spoľahnúť. Tie meškania vlakov sú samozrejme nielen u nás, ale aj v iných krajinách. Občas meškajú aj lietadla. Čiže celkovo by som zhrnul, že momentálne v doprave je stále viac a viac problémov a najhoršie to majú v Ázii alebo v Afrike. Ja som bol v Ázii pred rokom, tak tam akože je úplne katastrofa na cestách. Tam je to tak preplnené, že ja som bol veľmi rád, že som nemusel šoferovať v Indii, pretože ako mal by som strach v očiach, to poviem na rovinu. Takže tým, že tá doprava je presýtená, a skoro kompletne doprava sa rieši na zemi, na tej prvej úrovni, tak aj kvôli tomu je viac nehôd, hlavne tam, kde sa križujú tie cesty, tak v podstate momentálne nám zostáva jediné riešenie a to je posunúť dopravu na druhú úroveň, čo vlastne ide spraviť Skyway tak, ako to vidíte na tomto obrázku pred sebou. Takže ak sa bavíme o Skyway doprave, bavíme sa o nadúrovňovej doprave, ktorá bude v rôznej výške, či už to bude 5 metrov nad zemou, alebo aj 50 metrov, samozrejme bude to záležať od reliefu krajiny. Tento projekt je medzinárodný a už teraz ho podporujú ľudia z vyše 200 krajín. S tým, že ako som spomínal, stále viac je tento dopravný systém aj medializovaný a prináša nám veľmi veľa výhod. Takže určite je len otázka času, kedy sa to všetko zavedie do reality a ten Skyway budeme neskôr stále viac a viac používať. Myslím, že na úvod toľko úplne stačí. Poďme sa teraz pozrieť k osobe, ktorá je najdôležitejšia v tomto projekte a to je priamo zakladateľ celým menom Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktor strunovej technológie, na čom to je celé postavené. On je veľmi významný človek, povedal by som, že hlavička vo svojom obore.
Dokazuje to napríklad to, že je držiteľom vyše 140 vynálezov, vyše 83 patentov má registrovaných po celom svete a za svoju vedeckú činnosť napísal mnoho prác, rôznych publikácií a monografií. Čiže fakt je to odborník na slovo vzatý a taktiež dostal už viacero významných ocenení rôznych diplomov, certifikátov či medaily. Ak rozprávam o pánovi Junickom, tak je dôležité spomenúť, že on túto technológiu, túto strunovú technológiu Skyway vyvíja už vyše 40 rokov. To je fakt veľmi dlhý čas. To nie je pár rokov, ako sú nejaké iné technológie, napríklad Hyperloop. Možno ste niektorí o tom počuli. Takže toto sa vyvíja už veľmi dlhý čas. Samozrejme, že najprv táto dopravná technológia bola len na papieri. A najviac sa toho spravilo práve za posledné 3-4 roky, pretože vyriešilo sa financovanie a všetci dobre vieme, že bez peňazí sa nedá robiť žiaden výskum alebo nejaký vývoj. Tým pádom, že tie peniaze sú, tak teraz veľmi rýchlo firma napreduje a o tom si povieme o chvíľu viac aj v konkrétnostiach. Poďme teraz trošku zabrnúť do technickej stránky daného projektu, aj keď tú technologickú časť nebudem rozoberať nejako dopodrobna, pretože nie je to účelom. Dnes sa pozrieme hlavne na také základné informácie a koho to bude zaujímať, tak si vie potom dohľadať ďalšie informácie na internete. Ale koho by zaujímala tá technologická stránka projektu, tak teraz som pridal dole do chatu materiál, čo je brožúrka, kde je rozobratá práve tá technická časť úplne do detailov. Je to na 84 stranách, takže tam je odkaz, tak to si viete potom pozrieť. Čiže úplne v krátkosti, prečo to je strunová technológia? Úplne jednoducho, vo vnútri sú oceľové lana, v podstate to sú struny, ktoré sú predpäté a tým, že tam je to predpätie, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Ako ste mohli vidieť na tomto obrázku, tá konštrukcia je úplne jednoduchá, aj ľahká na výstavbu, aj lacná, čiže určite je dobre, že je to takto celé navrhnuté. Naviac tie oceľové lana sú zaliaté v betóne, a ten betón zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že tento dopravný systém Skyway je použiteľný za každého počasia, či bude vonku plus 70 alebo minus 70 stupňov. Tieto trate sa dajú postaviť aj na púšti, alebo aj niekde na Sibíri v extrémnych mrazoch. Samozrejme, že tie trate sa budú budovať tam, kde sú potrebné. Urobí sa postupne celá sieť týchto tratí a v jednotlivých krajinách po celom svete. Ešte spomeniem, že tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave je rýchlosť 500 km za hodinu, neskôr bude aj viac. A vyvíja sa aj ďalší typ, a to hyperrýchlostná doprava. V podstate je to konkurencia Hyperloopu, tak tam bude rýchlosť až vyše 1200 km za hodinu. Čiže takéto rýchlosti je možné tu dosiahnuť. Ten piatý typ, hyperrýchlostná doprava, ešte nie je pripravená, takže o tom dnes v podstate stačí iba toľko, ale rozoberieme si tie ďalšie typy už o chvíľku. Ešte krátko k tým technickým veciam, tak bezpečnosť je tu na najvyššej možnej úrovni. K tomu prispieva aj takýto systém proti vykoľajeniu, také bočné koliesko.
Čiže tieto dopravné prostriedky sa nebudú dať vykoľajiť ako napríklad klasické vlaky. Pohon bude zabezpečovať takéto motokoleso. Bude to na elektrickú energiu, čiže bavíme sa o tom, že Skyway je veľmi ekologická doprava a aj preto je o to stále väčší záujem a aj väčšia podpora. Teraz už prichádzame, by som povedal, k najdôležitejšej časti. A to je to, že napriek tomu, že v doprave fungujú tisícky firiem po celom svete, či poznáme rôzne železničné letecké spoločnosti, autobusových dopravcov, kuriérske a tak ďalej, tak ani jedna, skutočne ani jedna jediná firma nezastrešuje komplet celé odvetvie dopravy ako také. Tým pádom je tu veľká medzera na trhu a práve tu by chcel Skyway, by som povedal, využiť. Samozrejme, že to nebude hneď, je to otázka niekoľkých rokov, možno až desiatky rokov, kým sa to všetko postupne vybuduje. Ale Skyway ide komplexne riešiť dopravu a väčšinu dopravných problémov, ktoré v súčasnosti sú. Niektoré som načrtol na začiatku webinára, ale určite som nepovedal o všetkých. No a Skyway ide riešiť 5 rôznych typov. Ten 5. je tá hyperrýchlostná. No a ďalšie 4 sú už pripravené a tie budú kľúčové. To je mestská doprava, nákladná doprava, vysokorýchlostná doprava a potom turisticko-rekreačná alebo inak povedané vyhliadková doprava. Jedna z tých najdôležitejších určite bude mestská doprava, pretože v tých mestách už začínajú byť najväčšie problémy. Či už sú tam dopravné zápchy, alebo stále väčší problém je napríklad aj s parkovaním. Takže veľmi pekne to dokladuje tie problémy aj tento menší obrázok, kde vlastne vidno, že ako náhle budú dopravné zápchy na cestách, kľudne to môže byť aj hodina, treba v Bratislave sa to už bežne stáva, hlavne v tej špičke, tak tí ľudia, ktorí pôjdu Skyway dopravnými prostriedkami, sa veľmi rýchlo dostanú z miesta A na miesto B. Napríklad takéto trate môžu kopírovať aj električkovú sieť. Električky pôjdu po zemi a Skyway nad nimi treba z 10 metrovej výške. Čiže dá sa to postaviť pomedzi budovy a tak ďalej. A rýchlosť veľmi významná, až do 150 km za hodinu. A tá mestská doprava bude slúžiť hlavne ako taká mestská hromadná doprava, ale na tej druhej úrovni vo vzduchu, prípadne aj na krátke vzdialenosti maximálne do 200 km. Čiže dá sa takto riešiť aj medzimestská doprava, ale len blízke mesta medzi sebou. Napríklad u nás by to mohlo byť Bystrica Zvolen alebo Košice Prešov a podobne. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak budú sa prepravovať takmer všetky tovary a materiály, aj nerastné suroviny, tuhé látky, sypke, kvapaliny, plyny, dokonca aj nebezpečný chemický tovar, alebo aj komplet, celé veľké palety alebo celé kontajnery. Už sa stavia aj testovacia nákladná kontajnerová trať, čiže všetky tieto veci sú vo vývoji a ako náhle budeme mať takéto trate aj v realite, tak určite to výrazne pomôže nákladnej doprave a časom sa možno aj zbavíme väčšiny kamiónov, ktoré nám brzdia osobnú dopravu, znečisťujú nám životné prostredie a ešte nám aj ničia cesty. Čiže aj toto je možnosť, ako presunúť tú dopravu zo zeme na tú druhú úroveň, myslím tú nákladnú, a väčšinu tovarov v budúcnosti alebo rôznych materiálov prepravovať týmto spôsobom. Ja verím, že sa raz dočkáme trate, ktorá pôjde až priamo z Číny do Európy a tie kontajnery, ktoré teraz väčšinou vozia obrovské lode, ktoré sú bežne už v dezolátnom stave,
A jednak to trvá veľmi dlhý čas a druhá vec, že nie je to úplne ani lacné a hlavne znečisťujú sa moria a oceány. Práve aj to životné prostredie je kľúčové, tak môžeme mať takúto trať od Skyway. Čo sa týka nákladných tratí alebo aj vysokorýchlostných, tak tie sa budú budovať aj na veľké vzdialenosti. Samozrejme, že na začiatku to bude na stovky kilometrov, potom aj na tisícky kilometrov. Takže vieme takto prepojiť aj ďaleko od seba vzdialené mesta, alebo aj jednotlivé štáty či celé kontinenty, ako som povedal, napríklad Európu s Áziou alebo Áziu s Afrikou a podobne. Dokonca tento dopravný systém Skyway sa dá postaviť aj napríklad cez more, hlavne tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť postavené prístavy, tak sa potiahne treba za 10 km trať od pobrežia a bude sa tovar nakladať a vykladať priamo z lode na loď. Čiže aj takúto konkurenčnú výhodu nám poskytuje Skyway technológia a momentálne niečo podobné nevie zabezpečiť žiaden dopravný systém v súčasnosti. Čo sa týka štvrtého typu, tak to je tá vyhliadková doprava. Budú ju zabezpečovať takéto unibajky. Toto sú skutočné modely pre dvoch ľudí, ale budú rôzne. A táto doprava sa dá postaviť takmer kdekoľvek. Či ponad hory, v lese, ponad lúky, polia, ponad jazera, rieky, potoky. Dajú sa takto dve dedinky prepojiť. Alebo na rôznych výhliadkových mestách, v parkoch, v zoologických záhradách. Dokonca aj v komplexoch veľkých firiem, kde sa to dá aj individuálne prispôsobiť podľa jednotlivých požiadaviek objednávateľov. Či už napríklad sa budú na tom prepravovať ľudia, alebo sa to dá prispôsobiť aj na prepravu určitých tovarov a tak ďalej. Čiže fakt, tá doprava Skyway je viac než zaujímavá. Aby ste mali potom aj predstavu, ako vyzerá v reále, respektíve skutočné zábery, tak teraz som vám pridal jedno videjko z YouTube. Odporúčam si ho pozrieť po skončení webinára, pretože tam uvidíte, ako sa ten Skyway vyvinul za posledné roky. Tu môžete vidieť, že momentálne už máme viacero dopravných prostriedkov na osobnú dopravu. Všetky okrem toho posledného vysokorýchlostného modelu sú už aj certifikované. Čiže a toto všetko sa vyvinulo za posledné 3 roky, odkedy som už aj ja súčasťou tohto projektu. Pred tými vyše 3 rokmi nebol ani jeden dopravný prostriedok, ani jedna trať nebola dokončená. V podstate pomaly ani začatá. A ten celý projekt bol čisto len v tej papierovej podobe a ako taká vízia. A mnohí ľudia na to vtedy pozerali, že to je ako keby nejaká sci-fi doprava. Ale teraz už nie len, že sú tieto všetky dopravné prostriedky vyrobené, otestované a certifikované, ale už sa na tom aj viezli ľudia. Zatiaľ v tom testovacom režime, ale je to všetko plne funkčné. A aj ja osobne som sa viezol viackrát na týchto dopravných prostriedkoch. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak tiež už sú pripravené prvé modely. Takýto Unitrak a Unitrans, niečo podobné ako dopravník. Momentálne sa vyrába Unicont, ten bude vlastne prepravovať takéto námorné kontajnery. Tu môžete vidieť, že fakt sa to dá postaviť takáto trať aj cez more. Keď sa bavíme o Skyway projekte, tak máme na mysli hlavne riešenie tej dopravnej situácie. Pretože hlavným cieľom Skyway projektu je práve odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru, aby sa ľudia prepravovali lacnejšie, rýchlejšie, bezpečnejšie, spoľahlivejšie a ešte aj ekologickejšie. Čiže tá horná polovica je
tohto obrázku je práve o tých tratiach a o tých rôznych dopravných prostriedkoch. Ale celkovo Skyway je veľmi široká tematika, pretože Skyway bude riešiť aj ďalšie veci, ktoré či už priamo alebo nepriamo súvisia s dopravou. Budú sa napríklad budovať strunové mosty, či už pre ľudí, pre autá alebo aj pre vlaky. Ďalej napríklad líniové mestečka, o tom si tiež o chvíľku povieme ešte niečo. Skyway vyvinul aj takýto špecifický dron, ktorý má zaujímavé vlastnosti, že dokáže letieť vyše 500 km nejakých 3,5 hodiny vo vzduchu a nosnosť má takmer 1,5 tony. A je to svetový unikát, pretože žiadna iná firma nič podobné ešte nezostrojila. Ďalší unikát je takéto autíčko, elektromobil pre zdravotne postihnutých, pre invalidov na vozíčkoch. Tam sa dá cez zadnú časť vojsť normálne na invalidnom vozíku a ten postihnutý človek potom vie ovládať daný automobil z pozície šoféra na svojom invalidnom vozíku. Čiže tiež veľmi zaujímavá vec a tiež doteraz žiadna iná firma nič podobné nezostrojila. Budú sa riešiť aj ďalšie veci, napríklad strunový plot na ochranu objektov, vyvíjajú taktiež rôzne monitorovacie a bezpečnostné systémy, potom budovanie pasívnych ekodomov a tak ďalej. Vedel by som o tom fakt, že veľa rozprávať, ale nie je to účelom dnes. Ak niekoho bude niečo bližšie zaujímať, tak kľudne na konci bude priestor aj na niekoľko otázok, takže potom sa môžete spýtať. Prípadne potom si viete veľa informácií dohľadať aj na internete. Teraz už pred sebou vidíte plánik ekotechnoparku. Čo to vlastne je, ten ekotechnopark? Tak úplne jednoducho, kvôli tomu, aby sa táto celá doprava alebo dopravná technológia mohla zaviesť do reality, tak samozrejme, že je potrebná certifikácia a všetky tie testy a skúšky vykonať. Práve preto vznikol ekotechnopark, kde sú vybudované testovacie trate a slúži ako také vývojové testovacie, predvádzacie a certifikačné stredisko. Tento ekotechnopark sa začal budovať koncom roka 2015 v mestečku Marina Gorka v Bielorusku na rozlohe 36 hektárov. Celkovo už je tam viacero tých tratí postavených. Momentálne sa dokončuje už šiesta trať, čiže dokonca prvotný plán bol na tri hlavné trate, tak v tomto je tiež Skyway spoločnosť veľmi zaujímavá a výnimočná, že dokonca sa ide nad plán. Že zamestnáva viac ľudí, ako sa pôvodne plánovalo a taktiež, že sa postavilo už viac tých tratí, respektíve aj viac tých dopravných prostriedkov sa vyvinulo, zostrojilo, ako bol prvotný plán. Čo je samozrejme super, lebo ten projekt sa oveľa rýchlejšie vyvíja, ako sa predpokladalo. Tu môžete vidieť zo pár obrázkov, ako prebiehala. Pozerám, že je tu nejaká obrázka dole v čete, tak na konci tohto webinára zodpoviem potom všetky otázky, aj nejaké spätne, lebo teraz vlastne nie je na to priestor. Dobre, čo sa týka tých obrázkov, tak tu je nejaký ten vývoj v čase, ako som povedal, koniec roka 2015, už rok na to bol spustený prvý ten dopravný prostriedok Unibike, potom prišiel tento Unibus a potom prišli ostatné dopravné prostriedky. Jeden z posledných bol vysokorýchlostný model. Tento kúsok, ktorý bol prvýkrát predstavený verejnosti na výstave InnoTrans v Berlíne. Táto výstava je najdôležitejšia ohľadom koľajových systémov vo svete a koná sa každé 2 roky, stále v Berlíne. Skyway sa už zúčastnil dvakrát na tejto výstave
A čo bolo také zaujímavé, že ten prvý krát, to bolo v roku 2016, tak vtedy ešte patrili medzi futuristické dopravy, čiže dopravy budúcnosti, a viac menej to ešte bolo všetko v plienkach. A aj keď už tam boli vystavené prvé dva modely, ten Unibike a Unibus, ale vtedy to ešte nefungovalo. Ako nemyslím tie modely, ale ešte neboli tie trate dokončené. Teraz sa situácia výrazne zmenila a v septembri minulého roka už Skyway bol zaradený normálne medzi verejnými dopravami a vystavoval tam tento vysokorýchlostný dopravný prostriedok, ktorý je fakt, že luxusný. Má rôzne vychytávky, ako napríklad masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, klímu, osvetlenie. Každý má pred sebou dotykovú obrazovku, kde je aj webkamera zabudovaná. Čiže fakt tie najnovšie technológie sú využité v týchto dopravných prostriedkoch, či je to Wi-Fi, GPS, rôzne radary, senzory, kamerové systémy, bezpečnostné systémy a tak ďalej. Takže úplne tá najnovšia technológia. Čo sa týka ďalšieho modelu, tak ten bol vystavený vonku, trojsekciový unicar, ten sa bude používať na mestskú dopravu a tam sú miesta len na sedenie. Do každej sekcie vojde presne 6 ľudí. Čiže toľko k tej výstave Inotrans. No a čo sa týka tohto roku, tak najvýznamnejšou udalosťou určite bol Ecofest, ktorý sa konal len pred vyše mesiacom a ja osobne som sa zúčastnil. Keďže ja už s týmto projektom v podstate žijem a stále sledujem aj nové veci a pravidelne sa zúčastňujem na rôznych akciách. Práve ten Ecofest bol zaujímavý v tom, že jednak sme tam mohli vidieť aj nové dopravné prostriedky, treba z takýto Unilight, čo je kombinácia osobnej a nákladnej dopravy, a aj ďalšie, o ktorých sa dovtedy nehovorilo. Tiež bolo zaujímavé, že nám ukazovali demonstráciu, ako by sa riešila trebárs poruchovosť. Ak by sa tento unikár pokazil, tak normálne prišiel z druhej strany iný, spojili sa podobne ako vagóny a odviezol by ho do najbližšieho depa, do najbližšej servisnej stanice. Takže takto jednoducho. Sú aj iné spôsoby, napríklad evakuácie pasažierov, cestujúcich a tak ďalej. To všetko je popísané napríklad aj v tej brožúrke, čo som vám dal ten link pred niekoľkými minútami. Tiež bolo zaujímavé vidieť už ten vysokorýchlostný model aj v pohybe. Bolo to prvýkrát, čo vlastne bol nasadený takto verejne. Čiže nejaké tie prvé testy už absolvoval aj predtým. Samozrejme, že ešte nedosahuje rýchlosť 500 km za hodinu, pretože nie je postavená taká dlhá testovacia trať. Na to treba 25-kilometrový úsek, ktorý sa bude budovať v Emirátoch a tam potom prebehne aj kompletne certifikácia toho vysokorýchlostného modelu. Bol tam aj ten elektromobil, to autíčko pre zdravotne postihnutých. Tu môžete vidieť, že tu je ten invalidný vozík na mieste šoféra. Taktiež tiež, čo bolo významné, že pri vstupe do areálu toho ekotechnoparku už boli vystavené aj takéto modely SkyPods, ktoré sa vlastne budú používať v Emirátoch, pretože v Emirátoch sa ide už budovať aj reálne trate, najprv 15-kilometrový úsek a potom aj ďalšie, o tom si tiež ešte trošku povieme o chvíľu. Ja som veľmi rád aj, že poznám osobne tých najdôležitejších ľudí v projekte. Samozrejme, že vždy je veľká česť pre všetkých, aj tých, čo sme dlhšie v tom projekte zapojení, stretnúť osobne pána Junického. Ja som sa už 5-krát s ním osobne stretol, naposledy práve na tom Ecofeste. Mal tam aj reč, taký preslov, kde povedal aktuálne informácie a aj nejaké vyhliadky do budúcna. O tom sa tiež viete dočítať na internete.
K tomu len poviem, že je to fakt veľmi charizmatický človek s veľkými plánmi a on tieto všetky veci nerobí kvôli sebe, ale kvôli ľudstvu a kvôli planete. Možno, že to znie až príliš nadnesene, ale on fakt má vyššie ciele, pretože najprv chce kompletne vybudovať tú dopravu na Zemi, ale má už pripravený aj vesmírny projekt Spaceway, čiže potom chce ísť aj do kozmu a jedna z vecí bude aj vyvážať škodlivý odpad do vesmíru a tam sa potom bude likvidovať. Čiže aj tieto veci sú pripravené. Samozrejme, tamto je určite ešte hudba budúcnosti. Nebude sa to riešiť v najbližších rokoch, ale možno o 10 rokov. Najprv je treba vybudovať kompletne tú dopravnú infraštruktúru na našej planéte. Čo sa týka ďalších výhod, tak neviem, či ste postrehli predtým na nejakom z tých obrázkov, ktoré som ukazoval, že veľkou konkurenčnou výhodou oproti všetkým súčasným dopravným systémom je aj to, že na každú kolejnicu vieme naraz nainštalovať akékoľvek dva typy dopravy. Napríklad tu je zo spodu mestská doprava, pozadí zo spodu je nákladná doprava, z vrchu je vysokorýchlostná, využíva sa závesný systém, to znamená, že ten dopravný prostriedok je na tej kolejnici zavesený, alebo aj návesný systém, to znamená, že je to z vrchu na tom položené. Dá sa to rôzne kombinovať, samozrejme, že to pôjde oboma smermi a je tu dôležité spomenúť aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Určite nie je to o tom, že príde Skyway a všetky ostatné dopravné systémy časom zaniknú. Budeme tu mať aj autá, aj autobusy, aj vlaky, ale pre nás ľudí, čo potrebujeme sa prepravovať, alebo aj pre tie tovary, tak je dôležité, aby všetko fungovalo efektívnejšie, ekonomickejšie a tak ďalej. Čiže určite ten Skyway je pre nás všetkých dôležitý. Či sa to niekomu páči, alebo nie. To pochopili už v celom arabskom svete. Jednak aj preto, že vedia takéto trate postaviť dokonca aj na púšti, ako som už spomínal. A všetky krajiny okolo Perského zálivu pod skratkou GCC, ako je Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty, prejavili záujem o túto inovatívnu technológiu. Najväčší záujem je zo strany Saudskej Arábie a hlavne emirátov. Práve tá maximálna pozornosť sa teraz sústreďuje na Emiráty a tam už sú aj prvé podpísané projekty a rôzne zmluvy, dohody. Čiže v podstate Emiráty určite budú patriť medzi krajiny, kde bude najviac tratí na začiatku postavených. Tu ešte spomeniem, že dokonca nie je potrebné ani budovať inžinierske siete a všetko je zabudované priamo v tej kolejnici, čo je tiež obrovská výhoda. A ak sa bavíme o Skyway dopravnej technológii, tak sa bavíme o jedinej dopravnej technológii, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. To znamená, že nebude ho nejako znečisťovať a aj vďaka tomu je možné Skyway trate vybudovať dokonca aj v chránených územiach, kde je zakázaný každý jeden dopravný systém súčasnosti. Tým, že celkovo už sme si dosť zničili alebo až spustošili našu planetu, tak tá ekológia vždy bude dôležitejšia do budúcna, pretože všetci dobre vieme, že bez prírody ľudstvo neprežije a zanikne. A už sa o tom stále viac hovorí aj čo sa týka nejakých rôznych konferencií celosvetových. Takže stále viac ľudí je naklonených tomu, aby sa riešila tá ekologická stránka a aby sme stále dávali väčší a väčší dôraz na to životné prostredie. A práve Skyway k tomu môže výrazne pomôcť. Čím viac trati bude vybudovaných a čím viac ľudí sa takto bude prepravať alebo aj rôzne tovary, tak tým menšie zaťaženie a znečistenie životného prostredia, pretože
najviac znečisťuje životné prostredie práve automobilová doprava, keď sa bavíme o doprave ako takej. Veľmi dôležitá je aj otázka bezpečnosti. Tu je tiež Skyway jednoznačne najlepší, pretože Skyway bude najbezpečnejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Dokonca to bolo porovnávané na základe rôznych ukazovateľov, treba s automobilovou dopravou, a Skyway bude až 10 000-krát bezpečnejší. Možno, že tí, čo prvýkrát počujete o tomto projekte, tak sa vám zdá až príliš vysoké to číslo, ale aspoň trošku vám ho zreálnim, tak už len tým, že tá doprava bude na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. A to z troch hlavných dôvodov. Poprvé, ako som povedal, komplet celá skoro dopravná infraštruktúra mimo lietadiel sa sústreďuje na Zemi, a preto aj najviac nehôd je práve na tej Zemi. Čiže tým, že Skyway bude na tej druhej úrovni, tak sa nemôže zraziť ani s vlakom, ani s električkou, ani s autobusom, ani s metrom a s ďalšími dopravnými prostriedkami, ktoré chodia po Zemi. Ďalej, po druhé, nehrozí zrážka ani s chodcami. My ľudia tiež chodíme len po Zemi, takže Skyway nás nemôže zraziť. A tretia záležitosť je, že ani nehrozí zrážka so zvieratami, čo je tiež aj u nás úplne bežné, že skočí srna, jeleň, diviak, pes, akékoľvek zviera do cesty tomu automobilu, a hocikedy to má aj katastrofálne následky. Nie len pre tie zvieratá, ale bežne aj pre ľudí. Ročne na cestách zomrie až okolo 1,5 milióna ľudí a desiatky miliónov majú rôzne trvalé následky všeobecne kvôli všelijakým dopravným nehodám a katastrofám každý rok. A práve jedným z cieľom tohto projektu je aj to, aby sa začali znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Keby sa ročne podarilo zachrániť, ja neviem, 20-50 000, neskôr 100 000, 200 000 životov, tak určite by to bolo viac než zaujímavé a tie čísla by boli veľmi pekné. Čo sa týka už konkrétnych projektov, tak celkovo je vyše 200 projektov po celom svete rozpracovaných. V podstate na skoro všetkých kontinentoch. Celkovo výhody vidíte zhrnuté tu, okrem iných, ktoré som už spomínal. Veľmi nízke náklady na výstavbu, nízke prevádzkové náklady, alebo aj to, že celý ten systém je plne automatizovaný, dokonca tam nebude sedieť ani žiaden šofér, všetko bude presne naprogramované cez počítače, cez satelity a tak ďalej. Žiadne negatívne vplyvy na človeka a tak ďalej. Tých výhod je veľmi veľa. Spomeniem ešte aj posledný bod, ktorý je tiež veľmi dôležitý až kľúčový, a to je rýchla návratnosť investície. To samozrejme najviac zaujíma investorov, či už to budú jednotlivé krajiny, alebo firmy, alebo veľkí investori, tak návratnosť je veľmi, veľmi rýchla. Pri mestskej doprave už za nejaké 3 roky, pri vysokorýchlostnej doprave by to malo byť okolo 7 rokov, čo je stále veľmi dobre v porovnaní napríklad s výstavbou diaľnic, železníc alebo takého metra, kde sú tie návratnosti 15, 20, 30, niekedy aj viac ako 30 rokov. A to je jeden z hlavných dôvodov, prečo je tá doprava v takom zlom stave v súčasnosti celkovo, ako je. Mnohé krajiny si nemôžu dovoliť výstavbu, drahú výstavbu diaľnic, železníc alebo metra, a práve tento Skyway je pre nich riešením, pretože takéto trate Skyway vedia postavať aj v chudobnejších krajinách, keďže tá návratnosť bude veľmi rýchla. Takže aj preto je o tento projekt stále väčší záujem v podstate z väčšiny krajín vo svete, v podstate už nejakých okolo 200 krajín o tom uvažuje. Budú sa budovať aj líniové mestečka, kde napríklad v Abu Dhabi sa to má celé postavať do roku 2030, majú tam takýto púštny ostrov
Celý sa dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém. Tie piliere budú zároveň prestupné stanice a polifunkčné budovy, čiže tam sa bude aj bývať. To znamená, že to bude ďalší príjem pre firmu. Takto to bude vyzerať tie líniové mesta alebo tie smart cities, kde bude prevládať zeleň, príroda a určite aj taký lepší, zdravší alebo čistejší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie. A takéto mesta budú vznikať vo viacerých krajinách po celom svete. Určite je to oveľa krajšia vízia ako budovanie betónových džungiel, ako je napríklad Manhattan v New Yorku a ďalšie mesta, kde už fakt človek skoro nenájde žiadnu zeleň. Poďme teraz konkrétne k Emirátom na chvíľku, pretože ako som tiež už poukázal, tak tam sa teraz zameriava hlavná pozornosť spoločnosti Skyway. Jednak Emiráty sú krajina, čo chcú mať všetko najlepšie, najzaujímavejšie a medzi prvými, takže ich veľmi oslovila táto inovatívna doprava. Už je aj podpísaný projekt, ktorý sa začne realizovať najneskôr budúci rok, a to je 15-kilometrový úsek mestskej dopravy priamo v centre Dubaja s 21 stanicami, čiže toto už je dohodnuté, že sa ide stavať. Budú tam tieto Skypods, ktoré som spomínal, že boli aj na Ecofeste vystavené. A tie Emiráty sa zaujímajú o to aj vďaka tomuto pánovi, celým menom Mohamed bin Rashid Al Maktoum, pochádza z kráľovskej rodiny Al Maktoumovcov, je jednak viceprezidentom krajiny, premiérom Emirátov a ešte naviac aj hlavným vládcom Emirátu Dubaj. Je to v podstate jeden z najbohatších ľudí na svete, šejk, hej, a jemu sa veľmi páči Skyway technológia a on podpísal ten projekt, dokonca už Emiráty vymedzili aj nejakých 20% zo štátneho rozpočtu na celkovú inováciu dopravy priamo v Emirátoch a práve Skypods alebo Skyway projekt je jeden z tých hlavných. Budú riešiť aj ďalšie veci, ale Skyway bude mať prioritu. Bolo to už aj medializované, či už cez sociálne siete, alebo aj cez rôzne časopisy, noviny na rôznych televíznych kanáloch. A ja aj osobne som bol v Emirátoch v máji tohto roka, kedy sme na jeden deň zavítali do Sharjah, to je hneď Emirát vedľa Dubaja, len niečo vyše 30 km z Dubaja. A tam sa buduje inovačné centrum. Je to niečo podobné, ako je ten ekotechnopark v Bielorusku, len tam budú trošku iné trate a hlavne sa tam bude všetko skúšať, testovať a certifikovať v tých náročných podmienkach, ktoré panujú v Emirátoch. V podstate tam majú hlavne len púšť, a morskú soľ, prašnosť, potom tie piesočnaté búrky a extrémne horúčavy. Čiže Skyway preto buduje to inovačné centrum, aby dokázali, že tá technológia je použiteľná kdekoľvek na svete. A preto teraz sa už čaká len za tou certifikáciou v tých Emirátoch a potom sa začína reálna výstavba priamo v tom v Dubaji. V danom areáli nás sprevádzal ten najpovolanejší človek v projekte, priamo pán Junický. On nám ukazoval celý areál a vysvetľoval, ako tam prebieha tá výstavba, čo všetko sa plánuje v najbližších mesiacoch, takže bolo to viac než zaujímavé. Aj o tom sa dajú nájsť nejaké veci na internete. Tu ešte potom taká koláž, ako bude vyzerať to inovačné centrum. To je v podstate plánik. No a potom tu už je realita, ako prebieha tá výstavba. Čiže fakt, ako hovorím, tento projekt veľmi rýchlo napreduje a je už len otázka času,
kedy vlastne sa začne zavádzať do reality. Napriek tomu mnoho ľudí o tomto projekte ešte ani len nepočulo, čiže preto robievame aj takéto webináre a celkovo aj na internete je už o tom veľa, veľa zmienok. Poďme teraz k dôležitým dokumentom alebo rôznym certifikačným veciam. Dôveryhodnosť celého projektu výrazne stúpla dňa 11. februára roku 2016, kedy konečne aj samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Táto doprava má fakt prvky až takej revolučnej alebo prelomovej dopravy, ktorá môže celkovo výrazne posunúť celý ten trh v doprave oveľa ďalej, ako je to v súčasnosti. A tým, že Skyway priamo podporí aj hlavne vďaka tej nákladnej doprave aj ten svetový obchod alebo obchodovanie medzi krajinami, tak ak sa pozeráme na Skyway dopravu z týchto dvoch odvetví, doprava a svetový obchod, tak to bude o veľmi veľkých peniazoch. Čo sa týka Skyway spoločnosti, tak sú už držiteľom rôznych významných certifikátov, ako je napríklad ISO 9001, ISO 14001 alebo aj ISO 40001 a ďalšie. No a ako som povedal, väčšina tých dopravných prostriedkov je certifikovaná a prvé boli certifikované dopravné prostriedky dvojmiestny unibike a 14-miestny unibus pre tú mestskú dopravu a stalo sa tak v decembri roku 2017, takže pred necelými dvoma rokmi. Dobre, teraz sme vlastne prešli tú časť z pozície cestujúcich alebo zákazníkov, čo nám to prinesie, keď sa budeme prepravovať v budúcnosti vďaka Skyway technológii. A poďme sa pozrieť aj na tú druhú stránku mince, keď to tak viem povedať, pretože je tu aj veľká príležitosť sa podieľať na tomto projekte aj priamo. Každý má možnosť finančne podporiť tento projekt, túto jedinečnú myšlienku. A takáto príležitosť tu bežne nebola v minulosti. Boli tu rôzne zaujímavé projekty, ale málo ktorý bol otvorený širokej verejnosti, ako je tomu teraz. Čiže táto príležitosť je fakt možno, ktorá prichádza raz za život. A je to celé spravené cez systém crowd investingu, čo znamená kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. Čo to znamená? Úplne jednoducho, ľudia prispievajú na tento projekt, aby sa mohol vyvíjať. Teraz už treba len dofinancovať ten výskum, vývoj a potom to celé prejde na samofinancovanie. A firma, ako náhle začne reálne zarábať a dosahovať zisk, tak sa zaviazala zmluvne so všetkými svojimi investormi, čiže aj bežnými ľuďmi, že bude vyplácať dividendy potom všetkým vlastne z tých ziskov. Čiže dividenda to je vlastne podiel na zisku. Momentálne sa rozpredávajú podiely danej spoločnosti, čiže všetci, čo to podporujeme, tak máme priamo majetkovú účasť v danej spoločnosti. Dá sa to povedať aj, že my sme všetci vlastne spolupodielníci alebo spoluvlastníci celej tej technológie. Momentálne sa končí 13. etapa. Tento projekt je rozvrhnutý do 15 etap. To je vlastne startup fáza, čiže tá prípravná fáza alebo počiatočná fáza pred tým hlavným vstupom na ten trh. No a práve preto je tá investičná príležitosť momentálne oveľa zaujímavejšia, ako to bude potom, keď už sa tých 15 etap uzavrie a potom už nebude možnosť kúpiť tieto podiely priamo od holdingu, pretože my teraz investujeme priamo do holdingu, čo je skupina spoločnosti. Neskôr sa už bude investovať len do konkrétnych projektov a to je veľký rozdiel, pretože potom tí ľudia, čo budú investovať treba zo 2, 3, 5 rokov, tak budú dostávať len podiel z toho konkrétneho projektu, napríklad v Rusku sa bude niečo stavať
tak z toho Ruska, ale my budeme mať podiel zo všetkých tých tratí, zo všetkých tých projektov, ktoré sa budú budovať po celom svete. Čiže je to určite veľmi zaujímavé, sú rôzne balíčky, napríklad sú špecifické balíky, tieto dva, kde sa investuje 3x po 1000 dolárov alebo 2x 300 dolárov. No a potom sú dva hlavné vstupy alebo dve možnosti, ako sa človek môže zapojiť do projektu, a to sú buď splátkové programy alebo jednorazové programy. Veľká výhoda tých splátkových programov je práve to, že netreba dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Čo sa týka toho, je to dostupné fakt takmer pre každého, pretože najmenší balíček začína od sumy len 25 dolárov mesačne, ďalší je potom 50 dolárov, 100 dolárov alebo 200 dolárov a sú potom aj väčšie balíčky, či už 500 dolárov mesačne, 1000 dolárov, 2500 alebo aj 5000 dolárov mesačne. Ja sa teraz pristavím pri tomto 200 dolárovom balíčku, pretože ten stále patrí na Slovensku medzi najviac predávané balíčky, tak trošku približím tie čísla alebo ako to celé funguje. Spláca sa to 10 mesiacov, všetky tie splátkové programy, čiže každý mesiac po 200 dolárov pri tomto balíčku, tým pádom celková investícia je 2000 dolárov a keď to ten investor, ten daný človek celé doplatí, tak získava 72 tisíc podielov. Každý jeden podiel je v nominálnej hodnote 1 dolára, čo samo o sebe je viac než zaujímavé. Samozrejme, že reálna hodnota taká ešte nie je, tá je pár centov na ten každý podiel. Firma neskôr plánuje aj vstúpiť na burzu cez IPO, čiže potom to už budú aj reálne obchodovateľné akcie na tej burze. Je to určite otázka ešte niekoľkých rokov, ale práve na burzu by mali vstupovať už s tou cenou vstupnou okolo toho 1 dolára. Myslím si, že je to určite zaujímavá investičná príležitosť zainvestovať tých 2000 dolárov, aj to ešte v splátkach a potom mať hodnotu minimálne tých 72 tisíc dolárov alebo aj viac, pretože sa predpokladá, že tie akcie budú potom veľmi rýchlo rásť na cene a neskôr môžu mať nielen desiatky, ale možno aj stovky dolárov hodnotu za jednu akciu. Všetko ukáže čas, do akého veľkého rozmeru sa celý tento projekt presadí na tom trhu. Je tu ešte jeden číselný údaj a to je 36 diskont, tak to je vlastne koeficient alebo zľava, koľkokrát lacnejšie kupujeme ten daný podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže za každý investovaný dolár získavame pri tomto balíku až 36 podielov, čiže vlastne 36 násobná zľava je to. Nie 36%, ale 36 násobok. Je tu ešte jeden údaj a to je, že je možné získať aj naviac bonus až 2000 podielov a to vtedy, ak sa prvý mesiac zaplatí dvojitá splátka. Čiže nie 200, ale 400 dolárov. Potom je na konci pripísaných naviac tých 2000 podielov, dokopy to je 74 tisíc podielov a vtedy ten diskont, tá zľava vychádza 37 násobok. Verím, že to bolo zrozumiteľné. Ak náhodou nie, tak potom sa môžete pýtať na konci. Poďme ešte k jednorazovým programom. Tie sú prioritne určené pre veľkých investorov, kde sa dá investovať 25 tisíc jednorazovo, 50 tisíc 100 alebo aj 150 tisíc jednorazovo. Sú tu však aj menšie balíčky, ktoré sú dostupnejšie aj bežným ľuďom, napríklad 3500, 2500, 500, 350 a podobne. Čiže každý si tu vie vybrať sumu, ktorú by chcel prispieť a podporiť tento skvelý projekt a potom z neho dlhodobo profitovať. Všetko je tu samozrejme dobrovoľné. Každý sám uzná, koľko je schopný a ochotný prispieť. Poďme ešte ku garanciám, istotám a rôznym číslam. Tak celé duševné vlastníctvo bolo v roku 2013 ohodnotené na sumu 400,8 miliardy dolárov. Presne toľko je aj podielov, preto je nominálna hodnota každého podielu 1 dolár.
do duševného vlastníctva spadá vlastne všetko. Či sú to všetky tie patenty, ktoré vlastní pán Junícky, alebo kompletná celá technológia, celé to know-how, ktoré on dal dokopy so svojím tímom, tak je vyjadrené v tomto čísle. Teraz už firma zamestnáva vyše 1000 ľudí, čiže už to nie je nejaká maličká firmička, ale každým mesiacom rastie. A tento projekt v podstate už je veľmi rozbehnutý. Ako som povedal, je už len otázka času, kedy sa začne stále viac a viac presadzovať aj do reality. Všetko tu je legálne a právne podchytené. Sú tri dôležité zmluvy. Klientská zmluva, konvertibilná zmluva a investičné memorandum. Tam sú všetky tie právne náležitosti podchytené. Napríklad, že investor ako náhle má splatený balík, tak je zapísaný do registra všetkých investorov. Tento zoznam nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora, ale je to v súlade s britským právom. Kupujú sa priamo podiely od Euroasian Rail Skyway Systems Holding, čiže tu je ten holding, ako som spomínal, s nominálnou hodnotou 1 dolára. Celkovo už je vyše pol milióna ľudí, vyše pol milióna investorov a vyše milióna ľudí zapojených v tomto projekte po celom svete z vyše 200 krajín a každým dňom tento počet rastie. No a sme úplne v závere. Tu úplne jednoduchá vec. Vždy je najvýhodnejšia a najvýnosnejšia investícia v tej startup fáze, kedy firma ešte nie je známa, skoro nikto ju nepozná. A ako náhle priniesie niečo nové, niečo prelomové, čo posunie celú spoločnosť niekde ďalej, ako to napríklad priniesli tieto spoločnosti Apple, Microsoft, Google a tak ďalej, sú to najúspešnejšie spoločnosti súčasnosti, tak človek, ak sa zapojí v tej startupovej fáze, tak vždy zarobí najviac. Ja som o tom presvedčený, že Skyway má potenciál sa zaradiť medzi týchto finančných gigantov v najbližších 10-15 rokov a kľudne sa môže stať časom aj úplne najúspešnejšou firmou celkovo. Jasné, že ešte je skoro niečo také tvrdiť, ale všetko tomu nasvedčuje. Čas ukáže. Ja rád približujem tento príklad Apple, ktorý vznikol v roku 1976 a mal troch zakladateľov. Jedným z nich bol Ron Wayne, ktorý hneď po 2 týždňoch odpredal svoj 10% podiel za $800. Asi potom spätne nebol úplne najspokojnejší s tým rozhodnutím, pretože ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu vyše 55 miliard. Neviem, či už to nie je okolo 70 miliard. To presné číslo nie je úplne podstatné, ale podstatné je to, že to je obrovská hodnota. Čiže každý si je strojcom svojho šťastia a osudu. Je len na vás. Teraz apelujem na vás nových ľudí, čo možno prvýkrát počujete o tomto projekte. Aby ste sa rozhodli správne, zvážili, či to je pre vás zaujímavé. A ak áno, tak potom určite oslovte ľudí, ktorí vás pozvali sem na tento webinár. Oni vám už pomôžu, že čo a ako, registrácia je zdarma. No a potom už vy sa rozhodnete, že koľko chcete peňazí do toho vložiť. Z mojej strany je to všetko, teraz je priestor na otázky. Ja viem, že tu bola nejaká, tak idem sa pozrieť, či je len jedna. Čiže čo chránené oblasti, zastavené oblasti, vysporiadanie s majetkami. Práve tu je tá výhoda, že tu netreba riešiť ani nejaký výkup tých pozemkov a podobne, ako je to pri výstavbe diaľnic. Správa sa to podobne ako napríklad billboardy, že len tá plocha, na ktorej ten billboard stojí, tak musí byť nejako vyriešená, ale to je fakt, že malé územie, čiže a dokonca tým, že to bude napríklad aj 20-30 metrov nad zemou, tak tá časť, ktorá je vo vzduchu, tak tá už vlastne nepatrí napríklad ani tomu, čo vlastne nejaký pozemok a podobne.
Čiže jasné, že budú tu rôzne nejaké zmluvy, dohody, ale určite nič komplikované, ako keď sa ide stavať nová železnica alebo nová diaľnica. Takže toľko k tomu vysporiadaniu. Ak sú nejaké ďalšie otázky, tak kľudne sa pýtajte. Takže ako dlho budú trvať etapy 14 a 15, vzhľadom na to, že 13 bola rozdelená na 3 podetapy? Čo bolo dôvodom rozdelenia na tie podetapy? Úplne v krátkosti, to rozdelenie bolo hlavne z takého marketingového hľadiska, by som povedal. Ako to bude v 14. a 15. etape, ešte nebolo definitívne povedané. Možno to tiež bude rozdelené na podetapy, možno nie. Zatiaľ môžeme o tom len špekulovať. Nie je to až tak podstatné. Podstatné je, že ten projekt napreduje a nie je ani až tak podstatné, že či tie podetapy prebehnú alebo etapy za pár mesiacov, alebo to trvá aj pol roka, pretože vždy je dôležitý ten cieľ. Vždy sme bližšie k tomu, aby vlastne boli vybudované tie reálne trate a tým pádom sa určite uzavrie aj tých 15 etap. Či to bude v priebehu budúceho roka, nejak do leta alebo až koncom budúceho roka, to tiež je otázne. Môžu prísť veľkí investori, ktorí vykúpia tie podiely a tým pádom sa to môže uzatvoriť aj v priebehu pár mesiacov. Takže čas ukáže. Zatiaľ je zbytočné o tom špekulovať. Sú známe nejaké bližšie info o IPO? Určite nie. To IPO, ako som povedal, je otázka ešte niekoľkých rokov. Aký brokery? Toto, pán Pavel, to už sú skôr otázky na technický webinár. Predpokladám, že nie ste úplne noví v tomto projekte, čiže zajtra budem ja robiť technický webinár na miesto pána Solára. Čiže potom skúste tieto otázky smerovať tam. O tom sa potom vieme pobaviť na tom technickom webinári, pretože tento webinár je určený pre nových ľudí a toto už sú veci, ktoré by sa mali rozoberať skôr tam, lebo to už nie sú tie základné informácie. Dobre. Pozerám, že otázky nie sú ďalšie, tie základné žiadne, čiže ja vám všetkým ďakujem za pozornosť. Prajem ešte, áno, ešte jedna k plánom. Predpokladám, že tie plány. Toto by som tiež nerozoberal dnes. Nie je to určite na tento webinár, kde majú odznieť hlavne tie základné informácie. Dobre, tým pádom fakt všetko. Ďakujem za pozornosť. Prajem ešte všetkým pekný zvyšok dnešného večera.